Pekný deň vám prajem, milí priatelia a poslucháči tohto seriálu o Eurofly 3. Potom ako sme sa venovali lietadlám, ich vlastnostiam, riadeniu, navigácii, tak sa dnes poďme venovať niečomu, čo tak povediac prepája pilota z kokpitu s okolitým svetom a to sú vysielačky a veže. Poďme do voľného lietania voľného... a vezmeme si moje lietadielko ktoré stojí v Šuranoch. V podstate všetky lietadlá majú vysielačku rovnakú, takže jedno v akom lietadle sme. Skôr ale ako vysielačku naozaj zapneme, tak si povedzme, ako principiálne vysielačky a veše v Eurofly 3 fungujú. V prvom rade si treba uvedomiť, že každé letisko má svoju vežu, aspoň jednu alebo dve, teda ground, pozemné riadenie a approach, teda riadenie vo vzduchu. A každá tá veža má nejaký dosah. Samozrejme, ale ten dosah neznamená iba to, že v tom dosahu môžeme s tou vežou komunikovať, ale že v dosahu tej danej veže aj tej veži podliehame. Preto sa tieto oblasti volajú riadenými oblastiami daného letiska. Ak teda napríklad letisko, čo ja viem... V Šurani, kde sme teraz, má e, svoj dosah, povedzme 20 km okolo, tak to je oblasť, ktorá je riadenou oblasťou letiska Šurany, a my v tejto oblasti, keď sa nachádzame, tak podliehame pokynom danej veže. Veža nás vo svojej riadenej oblasti má právo riadiť. Je to preto, lebo dispečer zodpovedá za bezpečnosť na svojom letisku a vo vzdušnom priestore svojho letiska a samozrejme piloti nemôžu len tak vtrhnúť do vzdušného priestoru nejakého letiska. Ak teda my sa nachádzame teraz v Šuranoch, tak okolo nás môže byť tých riadených oblastí aj viac môže byť blízko nejaké iné letisko, ktorého dosah siaha až do Šurian a naopak. A to je práve dôležité vedieť a mať na pamäti, pretože od toho, akú frekvenciu zadáme do vysielačky, tak od toho bude závisieť, s kým budeme vlastne komunikovať. Aby sme vedeli, kde sa nachádzame a čo je okolo nás, tak máme k dispozícii klávesy 8 a 9 sa 8 hovorí, že som na letisku Šúrany. To slovo letisko je dôležité, lebo mi hovorí, že som na zemi, na tomto letisku. Ak by som bol vo vzduchu, tak by som dostal informáciu, že riadená oblasť Šúrany a v prípade, že prelietame nejakými oblastiami, kde tých letistiek naozaj môže byť veľa, tak práve tá osmička nám hovorí, že ktoré letisko vlastne je najbližšie, alebo v oblasti, ktorého sa nachádzame, a ak by sme išli, dajme tomu, nízko nad zemou, a my sme si minule ukazovali, že sa letiska dajú aj prelietať, tak práve tá osmička nám hovorí aj, ktoré to letisko vlastne pod nami je. Predstavte si, že idete do Bratislavy alebo do Prahy a pripravujete sa na pristátie, ale pred letiskom v smere vášho letu môže byť ešte nejaké iné menšie letisko. A vy keď už idete nízko nad zemou, vy pokojne môžete nad tým malým letiskom prelietať. Vy ho vidíte, pretože je pod vami, pilot ho vidí tak povediať z okna, ale nie je to letisko, na ktoré máte pristáť. Preto nemôžno sa riadiť iba tým, že vám program povie, že ste na letisku a idete pristávať, keď to nie je to vaše letisko. Klávesa 8 vám ale povie, aké to je letisko a keď to nie je to, kam máte pristať, tak samozrejme pristávať nebudete a pokračujete v lete naďalej. Čiže tá klávesa 8 je dobré, ak potrebujeme vedieť, ktoré letisko vlastne je pod nami alebo v dosahu v oblasti, ktorého sa nachádzame, tak ju použiť. Klávesa 9 zase nám hovorí, ktoré všetky dostupné letiská okolo nás sú, a akým spôsobom sa môžeme s nimi spojiť, teda hovorí nám frekvencie. Skôr ako túto klavesu stlačím, tak ešte poviem, že okrem letísk sú v Eurofly 3 aj tzv. letové kontroly. V praxi to totiž funguje tak, že letiská navádzajú lietadla iba v rámci svojho riadeného priestoru. To znamená, že ak zlietnete v Bratislave, tak dispečer na bratislavskom letisku má za povinnosť vás bezpečne vyviesť z tohto letiska, ale ďalej sa už o vás nestará. Vy keď opustíte letisko a vzdušný priestor vôbec teda letiska Bratislava, tak e, on už nerieší vašu cestu a stará sa o tých, ktorí do Bratislavy naopak prichádzajú alebo odchádzajú. To znamená, že keď vy z tej Bratislavy odídete, tak je zbytočné pre vás, aby ste boli v spojení s touto Bratislavou praxi to funguje tak, že ak dosiahnete určitú výšku, čo je z pravidla 2 km nad zemou, tak si vás preberie tzv. národná letová kontrola. A národná letová kontrola to je, predstavte si to ako dispečera, ktorý riadi vlastne premávku na celom Slovensku. On je ten, ktorý sleduje, že vy idete z Bratislavy napríklad do Budapešti a on je ten, ktorý vás nasmeruje na juh, alebo keď treba tak mierne na východ alebo mierne na západ a tak ďalej. To je ten človek, ktorého zaujíma výška a smer vášho letu. Ak by ste leteli vnútor let, napríklad do Košíc, tak práve Národná letová kontrola vás bude navádzať ku Košiciam, a keď už budete blízko Košíc, tak vám dá pokyn, aby ste sa spojili s Košicami a Košický dispečer už vás len privedie na dráhu. Povie vám, kam pristanete, ako pristanete, či môžete pristať a tak ďalej. Ale počas letu medzi Bratislavou a Košicami sa o vás teda stará táto národná letová kontrola a v prípade, že je váš let medzinárodný, tak po prekročení hranice, alebo možno kúsok predtým, alebo potom, musíte svoju vysielačku preladiť opäť na inú národnú kontrolu, napríklad Maďarsku, alebo Rakúsku, alebo Česku, alebo podľa toho, kam ste prišli. Skrátka, každý štát má svoju vlastnú národnú kontrolu, letovú kontrolu. V realite to funguje tak, že týchto kontrol môže byť v jednom štáte aj viac, ale v Eurofly 3 je v každom štáte jedna letová národná kontrola. No a keď sme si vysvetlili základné pojmy, tak si poďme teda stlačiť klávesu 9, o ktorej som hovoril, a tá mi povie, aké rôzne letiská sú okolo mňa a s ktorými sa môžem spojiť. Počuli ste, že je to zoznam, čiže sa budem pohybovať čípkou. No a hneď to prvé, čo zaznelo, je šúraný approach, idem šípkou dolu nové zámky a proč. Letová kontrola Slovensko 315, 4. A letová kontrola Slovensko. Čiže mohli by sme sa v podstate už aj teraz tu spojiť s letovou národnou kontrolou, ale veľmi nám to nepomôže, lebo sme ešte na zemi a letovú národnú kontrolu le, lietadla, ktoré stoja na zemi, nezaujímajú. Zámky prvá, 112, Skúsme sa ale spojiť so Šuránmi. Počujeme, že 131,0 je frekvencia šurany, takže zapneme najprv batériu, aby sme vôbec mohli zapnúť vysielačku. Teraz Ctrl Shift F vysielačka. Vysielačka zapnutá. Alt F. A napíšem 131,0. Vitajte na našom letisku. Takže sme boli privítaní. No a teraz by sme mohli s touto vežou komunikovať. Ako sa komunikuje s vežou? Na komunikáciu s vežou slúži klávesa F1 a to je klávesa, ktorá vyvolá okno. To okno má dva prvky. Má zoznam príkazov alebo požiadavie, ktoré môžem veži dať a má tiež editačné políčko, do ktorého môžem svoju požiadavku napísať nejakým kľúčovým slovom. Slačíme v jeden. No a tu hneď vidíme slovíčko plan a chcem vytvoriť letový plán. To je príkaz a význam toho príkazu. Čiže ak by sme chceli písať, tak ja by som mohol stlačiť tabulátor. Tu je editačné poličko a mohol by som napísať plán. Enter. Alebo by som mohol tu na tejto položke zoznamu dať Enter. Um, poďme si ešte pozrieť, aké ďalšie možnosti mám. Ak potrebujem opravu, že sa niečo na mojom lietadle pokazilo, tak si tu môžem privolať pomoc. Žiadam o povolenie vzletu. A to je vlastne všetko. Samozrejme, veľké letiska tých možností majú viac, pretože e, napríklad čo sa týka tankovania, malé lietadla tankujú ručne ale veľké letiská vám pošlú auto s cisternou, teda hlavne na veľkých lietadlách, niekvôli malej cestničke. Alebo ak je potrebné bordovať pasažierov, tak to tiež vlastne sa robí cez väžu, že požiadate o to, tú väžu a dispečer to zariadi. V každom prípade, ak chcem väžu o niečo požiadať, tak to urobím buď tak, že tu dám Enter, alebo ten príkaz napíšem. V nastaveniach je taká voľba, kde sa e, má program pýta, že či svoje požiadavky veži e, dávať výberom alebo písaním. Ak tam nastavíme písaním, tak po stlačení F1 kurzor priamo skočí do tohto editačného políčka a môžem písať. Ak nastavíme voľbou, tak kurzor skočí Sloboska. do tohto zoznamu, a môžem vyberať. Čiže to okno bude v oboch prípadoch to isté, akurát ak by ste mali chuť radšej rýchlo napísať, čo potrebujete, tak si nastavíte v nastaveniach, že kontaktovať väžu písaním a vtedy kurzor bude skákať do tohto editačka. Vy môžete písať, čo potrebujete, ale samozrejme, ak by ste si neboli istí, aké možnosti máte, tak tabulátor vás vždy do toho zoznámu alebo editačka prepne. Skúsme teda v tejto chvíli uh, požiadať napríklad o povolenie vzletu len tak. SK-628. vidujeme váš letový plán. Takže vidíte, že Veža nám nepovolila vzlet, pretože nevie, kam vlastne chceme ísť. Tomuto sa budeme venovať v nasledujúcej časti, pretože letový plán to je kapitola sama o sebe. Čo si ale povedzme v tejto chvíli je to, že my by sme sa pokojne mohli naladiť aj na iné letisko. Keď stlačím F, 131, 4, 0, 4, 1, tak tu počujem frekvenciu, ktorú mám zadanú a počujem aj, s kým som spojený, som naladený na šúrany. Skúsme sa teraz preladiť na nové zámky. 122,6, 12, to som cez F9 si zistil. 7, 4, Čiže napíšem 122,6. 12, No a už nám hovorí F, že sme spojení s novými zámkami, ale to nie je naše letisko. Ale ak by tam bola nejaká komunikácia, ak by tam nejakí piloti sa bavili s väžou, tak my by sme to teraz počuli, pretože vždy samozrejme počujeme aj iných pilotov, ktorí na tej istej frekvencii komunikujú. A my by sme teoreticky mohli aj túto väžu o niečo požiadať. Pokúsme sa o to. vidíte, je to už väčšie letisko. Čiže už tu na, žiadame aj o pridelenie Požiť dráhy. Môžiť a, môžiť pridelenie pridelenie a skúsme pridelenie požiadať pridelenie o dráhu. SK 628. Nenachádzate sa v našej riadenej oblasti. Takže vidíte, že letisko nás odpínkalo že nie sme ich nejakým klientom momentálne, nie sme vo vzduchu a preto nám samozrejme dráhu pridelovať nebudú. Ak by sme teraz tých šunárov zlietli a priblížili sa k zámkom, a vtedy požiadali o tú dráhu, tak samozrejme ju dostaneme, pretože už budeme v riadené oblasti letiska. Takto isto to funguje s letovými kontrolami. My samozrejme môžeme, keď sme na Slovensku a sme blízko hraníc, tak sa môžeme naladiť aj na Maďarsku hej, alebo, alebo Nemecku. Ale ak tam vôbec nejdeme a nemáme s ňou nič spoločné, tak ona nám nebude žiadne príkazy dávať. Čiže takýmto spôsobom komunikujeme s väžou a takýmto spôsobom si aj zistujeme, kde sa nachádzame, a s kým môžeme potenciálne komunikovať, je dobré si jednak tieto veci sledovať a samozrejme nás bude aj väža priebežne alebo národná letová kontrola uh, usmerňovať, aby sme preladili na tú alebo onú frekvenciu. Ešte si povedzme, že nie všetky lety samozrejme prebiehajú pod kontrolou národnej letovej kontroly. Ak ideme z Nových zámkov do Šurian, čo je 10 km, tak samozrejme to letovú kontrolu Slovenska nebude zaujímať. Alebo ak by sme išli naozaj let, ktorý má 50-60 km. Čiže v takom prípade ten let tedy prebieha jednak aj nižšie, že nejdeme až do veľkých výšok, ale vtedy môžeme sa napríklad už na začiatku naladiť na frekvenciu nášho cieľového letiska, a to cieľové letisko naše, kým nebudeme v dosahu, tak samozrejme nebudeme s ním môcť komunikovať. A keď sa už do toho dosahu jeho dostaneme, tak pod klávesou F sa nám už objaví, že tamto letisko je. Napríklad, ak by som teraz naladil e, Nitru, dajme tomu, alebo Bratislavu. No môžeme si pozrieť zo zvedavosti, dám Ctrl F8. Pozrie, pozrieme si napríklad e, Slovensko Trnava 65 km, klávesou Shift Enter si vyvoláme jeho vlastnosti. 122,2 je frekvencia trnavy. Takže to napíšeme. Na v tejto chvíli sa nič neozvalo, ani tu za číslom nič FK nehlási, pretože tá trnava je ďaleko a v okolí nie je nikto, kto by na tejto frekvencii počúval. Ale keby sme teraz zlietli a leteli by sme smerom na Trnavu, tak už tých 20 km pre Trnavo by sa nám tam tá Trnava objavila a už by sme s ňou mohli komunikovať. Samozrejme vysielačku vždy nalaďujeme, prelaďujeme podľa toho, ako potrebujeme. Na veľkých letiskách sú aj samostatní dispečery pre pozemné riadenie, tak tam vždy nastavíme najprv frekvenciu ground, potom pred zletom nastavíme frekvenciu approach, ktorá nás riadi vo vzduchu, potom, keď zlietneme, dajme tomu, že je to dlhý let, tak preladíme na letovú kontrolu a to podľa dĺžky letu, či je medzinárodný alebo nie, buď iba jednu, alebo preladíme na nejakú inú, ak treba. A pred cieľom potom prelaďujeme na cieľové letisko a v prípade, že je to väčšie letisko a má aj approach, aj ground, tak po dosadnutí preladíme ešte na ground, pretože approach nám priradí dráhu, dá nám pokyn, kedy môžeme pristáť, ale už také detaily, ako ku ktorému gateu máme ísť a po akej taxi máme ísť, tak to už nám dá ground, čiže na záver ešte preľadujeme na ground. Práca s vysielačkou je teda aktívna a treba s ňou vlastne vedieť takto pracovať, aby sme vždy mohli tie aktuálne pokyny od veží dostávať. V každom prípade je dobré tie pokyny aj rešpektovať, pretože v Eurofly 3 sú aj gatey, aj standy, aj dráhy pridelované v reálnom čase všetkým pilotom. To znamená, ak nám povie Veža, že máme ísť na Gate 3, tak je dobré ísť naozaj do Gate 3, lebo v Gate 2 môže byť niekto iný a mohli by sme sa zraziť. Rovnako je to s výškami, s letovými smermi. Ak by bolo napríklad okolo letiska veľa pilotov, tak práve Veža nám dáva pokyny také, aby ten let bol bezpečný. Čiže Vysielačka Weberflight 3 nie je iba kozmetická záležitosť a keď si prácu s ňou osvojíte, tak vám verím, bude let spríjemňovať.